Pekný dobrý večer, milí priatelia. Dnes sa zdravím pekný dobrý večer, pretože dnešnú reláciu natáčame večer. A nachádzame sa na takom zvláštnom mieste, ako ste si mohli všimnúť, keďže ideme na obraz. A tým miestom je fara, rímskokatolícka fara v malej obci na východnom Slovensku, a to je obec Žbince. Moje pozvanie, a som veľmi rada, že toto pozvanie prijal, je rímskokatolícky kňaz, magister inžinier Martin Goč. Pekný dobrý večer, pán farár. Pekný dobrý večer, takisto. Ďakujem, že ste si našli čas a vážim si to, že vlastne keď som vás oslovila, tak vy ste mi úplne v pohode zdvihli telefón a týmto dávam nejak do sveta vedieť, že dnes často počúvam o tom, ako nemáme čas, ľudia nezdvíhajú telefóny, neodpovedajú na správy. A vy ste pre mňa takým príkladom, že napriek tomu, že ste zaneprázdnený muž, tak ste ten telefón zdvihli. Takže ešte raz ďakujem. Vítajte, cítite sa tu, dúfam, dobre, aj keď je to teda vaša fara, predpokladám, že áno. Zatiaľ sa cítim veľmi dobre. Ďakujem. Začneme asi, pán farár, tým, že by som vás poprosila, keby ste nám mohli porozprávať niečo o vašom detstve. Kde ste vyrastali, v akej rodine a kedy ste sa úplne prvýkrát vo vlastnej rodine stretli s vierou? Tak mal som to šťastie, môžem tak povedať, že moji rodičia, otec, mama sú veriaci, hlboko veriaci. Otec pochádzal z Liptova, z takej horskej dedinky pod Kriváňom, Vážec, a mama zo Záhoria, to je pri Malacká, obec Gajary, a stretli sa na vysokej škole v Bratislave. No a tam sa spoznali pri nejakom večierku a potom chodili aj spolu do kostola tam a pripravovali sa na manželstvo s tým, že keďže otec je vyštudovaný chemik, tak ich potom vstávali umiestnenky, tak sa dostali najprv do Revúcej, čo je pri Rožňave, myslím, tam blízko. A potom putovali ešte do Svitu za prácou. Otec putoval a nakoniec skončili tu v Michalovciach, teda nedaleko, lebo otec dostal prácu v Strátskom. No a dostali takisto aj byt, kde sme bývali nedaleko nemocnice na juhu. Pán Boh požehnal túto rodinu, teda týchto manželov, tak pochádzam z takej početnejšej rodiny. Bolo nás dokopy 7, mám 3 bratov a 3 sestry. Tak sme mali veľmi krásne detstvo, stále čo si sa dialo, bolo to také veľmi dynamické, veľmi také, by som povedal, plné akcií. Sme sa nikdy nenudili, to je, môžem povedať, nikdy som sa nenudil a aj čo sa týka školy a štúdia, veľmi tak, ako keďže som bol ako 5. v poradí, tak mi tí moji starší studenci vždy pomáhali, nebol tam s tým nejak problém a aj s tým riešením veci, že ako si tá základná škola, to tak prebehlo veľmi rýchlo. A veľmi tak by som povedal, tak som bol taký, ani to neviem vynachváliť, aby povedať Pánu Bohu, že ďakujem Bohu za to a zároveň aj za takých rodičov, ktorí mali k nám takú veľmi blízky vzťah, že otec bol mal rád prírodu a aj chodili s nami na takéto výlety do prírody často. Takže sme spoznávali aj Slovensko, naše hory, aj mestečka. Vždy takto s nami trávievali v lete, si našli čas, že by sme spoznali celé toto naše okolie pekné. No. Takže toto je asi z tej časti našej rodiny. A potom bola ešte otázka, už som zabudol. Že kedy ste sa prvýkrát stretli s vierou, kedy vám vaši rodičia hovorili o Bohu? Takže to bolo vlastne také, ani by som povedal, prirodzené nejako, že už v podstate od tých najmenších liet sme sa spolu modlievali pravidelne, práve tam, že pred školou sme sa modlievali 10. rúženca. Potom som tak spontánne, aj moji bratia ma zobrali do kostola na ministrovanie, takže tam som bol taká partia ministrantov, kde sme sa pravidelne stretávali aj s kňazom. A vlastne mali aj také stredka, čo sa týka náboženstva, svätého písma,
zbor detský tam účinkoval, tak sme spievali, potom sme mali spoločné výlety, chodevali, koľko čo sa dalo, v tej dobe to bolo ešte tak pod kontrolou štátnej moci, tak vieme, že to bolo trošku tak sledované, tak sme trošku aj mali také dobrodružstvo z toho, ale ako sme vnímali, že je to niečo, s čím sme brali ako, jak by som povedal, že bez viery by sme si nevedeli predstaviť, že by sa môj deň nejako nebol spojený s nejakou modlitbou, nejakým teda náboženským úkonom. Pravidelne pred jedom sme sa modlievali, potom chodieval k nám aj jeden kňaz, ktorý nemohol slúžiť, muž obraný iba o štátny súhlas. Tam chodieval raz do mesiaca k nám tak tajne a slúžieval u nás doma v bytovke omše sväté a tam viedol také duchovné cvičenia, robil a vyučoval nás katechizmus. Takže po tej duchovnej stránke sme to mali veľmi otvorené a mohli sme čerpať, koľko sme potrebovali, alebo kto koľko chcel. No. Pán farár, trošku záľudná otázka teraz odo mňa, ale nemusíte sa báť. Čo taký malý Martin Goč navystrajal? Lebo ste vraveli, že ste boli ministranti. My ľudia, často obyčajní fadníci, si myslíme, že tí naši kňazi, že to určite od malička svetosť sama. Skúste si tak pospomínať, či ste boli takí tí šintíri, ktorí proste chodili kradnúť čerešne susedom alebo jablčka oberať. Čo ste tak robili? Ako ste vystrajali? Tak určite toto, čo ste spomínali, to bolo asi taká, by som povedal, no, patrilo to tak našej chlapčenskej povahe a no, mamka potrebovala nás stále dať do takej laty, aby sme dokázali, lebo to bol trojizbový bytovka, ešte tak sa naši tešili, že to je na prízemí, hej, že jednoducho nepočujú susedia, že bucháme, hej, tak len dole potkani utekali, hej, z tej pivnice. Ale takže my sme dennodenne mali nejaké tie, by som povedal, krásne chvíle, také čo radosné, ale aj také naťahovačky medzi sebou ako bratia. Hej, tak sme v podstate dokázali sa jednak niekedy zhodnúť, niekedy nie. No tak sme sa museli aj povieme, tak zmierovať alebo udobrovať spoločne, hej, čo bola taká výborná škola, hej, že jednoducho si človek nemyslel, že všetko si môže dovoliť, alebo že proste učil som sa tak tej tolerantnosti voči tým druhým. Ja keďže som bol ako štvrtý, ten najmladší brat, tak som bol rád, keď som dostal nejaké slovo, hej, lebo väčšinou tí starší mali prednosť, hej, takže predo mnou. No a toto boli akože také bežné veci, hej, že či sme išli hrať na tam nedaleko bolo ihrisko, teraz je to salesianské stredisko, a tam sme hrávali a chodili cez plot, ploty pre nás neexistovali, hej, to sme cez plot chodievali hrávať futbal, no a niekedy nás tá strážnik naháňal, no tak sa aj stalo, že mňa práve chytil, no to si na to pamätám. Hej, no sa mi to podarilo, že som nestihol ujsť cez tú dieru, tak potom ešte ku mame ma priviedol, no tak tej som mal takú trošku malú dušičku, že čo to bude, ale tak, no. To patrilo, prešlo to, áno, lebo prípadne pri takých, tam ktorí vstávajú bytovky, tak sme ako chlapci, hej, tak chytili niekedy, neviem prečo, čo nás to napadlo, hlínu a sa ohadzovali, tak sa mi tuším jednom podarilo aj rozbiť hlavu, alebo aj s takou jednou tyčou, s jednou kamarátovi tiež rozbil, tak to bolo ako také, no, ako deti, no, alebo hrali sme všelijaké schovávačky, skrývky, naháňačky, guličky, to, keď prišlo také počasie, hej, tuším, na jar sa to hrávalo, hej, tak to bolo vlastne stále živo, plno detí bolo vonku. A stále boli ste asi vonku? Áno, väčšinou sme boli vonku a hrali sa, takže to sa tieto, hej, no a ešte tam niekde boli aj, tuším, také stromy ovocné, v tých záhradách, no tak no, nebolo to také, že keď prečnievali, viete, cez plot, tak sme si tak pooberali, tam sme, hej, odskúšali, že aké sú to, hej. No ale tak, s tým to bolo, že dobre, no tak napomenutie od rodičov prípadne, alebo takto, no tak bolo, hej, tak jasné je, že no, ja sa sám čudujem, že Pane, prečo si práve si mňa vyvolil niekedy, hej, keď človek má takú niekedy tú povahu, viete, to si človek dostaneme od Boha a že takú mám emotívnejšiu tú povahu, hej, takú cholerickú by som povedal, hej, že nie som taký, že sa uspokojím s niečím, ale že chcem reagovať na veci, na podnety zvonku, hej, takže to je tak, no.
To sa mi dobre počúva, aspoň viem, že aj keď ja som taká energická, že je to v poriadku. Takže vám rozumiem. Poďme trošku ďalej. Kedy ste začali rozmýšľať teda nad povolaním kňaza, ale keďže vy máte aj inžinierský titul, tak aj toto by ma zaujímalo, kde ste k tomu prišli a čo ste vlastne študovali okrem kňazstva. No tak bolo to také zaujímavé tým, že bratia jeden študoval na gymnáziu, ale tí starší študovali jeden na techniku, elektrotechniku a druhý strojnícke, chronickú priemyslovku a už ako malý chlapec som nejak neobľúboval učenie veľmi a viem, že sa veľmi bolo treba učiť na gymnáziu. Tak som išiel, aj brat starší tam študoval, tak som išiel na strojárinu a toto som vyštudoval. Aj ma to trošku tak zaujímalo, tie také veci technické. Hej, tak som vyštudoval strednú priemyselnú školu v Michalovciach a potom tak nejak prirodzené to išlo, že ešte tú vysokú školu spraviť. V 86. som myslím tak začal tú vysokú školu technickú v Košiciach. No, tak čo sa týka toho kňazstva, tak som nemal nejaké vtedy myšlienky na túto pozíciu alebo týmto smerom, alebo respektíve tým, že som sa pohyboval medzi teda k tomu ministránskom prostredí aj v kostolnom, chodili sme často či už na tie akcie kostolné, tak aj toto mi bolo blízke, ale mal som v úmysle, že tým som si spájal kňazstvo, sa u nás spája s celibátom, takže som rozmýšľal, že si asi založím rodinku, tak nejako kamarátili sme sa medzi sebou, chlapci, dievčatá, hej, tak no aj dievčatá mi boli sympatické, takže som rozmýšľal, že tak jak moji rodičia, takže si asi potom príde na to čas, že si založím aj rodinu, no, že budem takto len do určitého doby, no, dokým som nebol na praxi vo Strojarnická vysoká škola dáva takú prax na získanie dáva internátu vo Vítkovických železiarniach. No a tam bolo také oslovenie, také vnútorný hlas, ktorý som tak rozlišoval v svojom srdci, že Boh ma volá na takémuto životu do kňazstva. No len ja som nemal vtedy ešte schopnosť povedať, že hej, takže som odmietol. No. A kedy sa to znovu potvrdilo? No. Keď ste hovorili, že ste to prvýkrát odmietli? Áno, tak to bolo asi tam v 86. sa to stalo, že som to tak počul. No a po skončení vysokej školy, to už boli vlastne aj po uvoľnení situácii tu na Československu, takže po 89. Tak už tam bolo aj, a tak vtedy znovu na vojne som bol v tej povinnej vojenskej službe vo Piešťanoch a na mňa prišla taká, viete, otázka v tých 24 rokoch, že už niečo musím robiť, že sa to nedá tak, že aj ten hlas tu vo mne ešte stále znel, to neutichol, vlastne tá výzva ešte ostala a potom zase to vlastne si založiť rodinu, u nás je to možné aj možno v tom duchu, že sa prejde do toho východného obradu, ako katolického, a tam sa aj kňazi pred vysviackou kňazkou ženia, takže aj taká možnosť by mohla byť, hej. Môžu sa oženiť, môžu, nemusia, môžu sa oženiť, hej, no tak, ale ako ja som tak vnímal, že Pán Boh asi chce odo mňa tú takú službu aj toho, zasveteného života v celibáte. No a tam prišla taká veľmi silná výzva, tiež som bol, tuším, na nejakej také poklone v kostole, adorácii, modlitbe a tak silne znovu oslovovalo to prostredie, aj vlastne to také, by som povedal, to stretnutie s Bohom. No a vtedy ma veľmi silne, čosi taký vnútorný hlas viedol k tomu, že choď ku krížu a ucti si ho, poboskaj, som to urobil, choď ku bohostánku a si pokriakni pred ním, to som urobil, hej. A ako si som tak vnútorne povedal, že áno, Páne, že idem teda dať tú prihlášku do seminára, ktorý tam v Piešťanoch na fare a uvidíme, čo bude ďalej, no. Čo sa bude diať, také trošku dobrodružstvo, že jak bude chcieť Pán. Takže v tom 90. myslím, to bolo v 91. tak, v 91. roku som si dal tú prihlášku do seminára, v 92. tak, a tam som začal študovať potom na Spišskej kapitule. Áno. Bolo to prelomové obdobie, vlastne po tom 89.
Ako ste vnímali to obdobie za komunizmu, postavenie cirkvi a aké to bolo pre vás už v 91. si podať tú prihlášku, kedy vlastne už nebolo to tak ako za komunizmu, bolo to iné. Vnímali ste to? Veľmi som to prežíval, určite, a veľmi som sa tešil, že prišlo k tej zmene. Lebo ako dosť, viete, tej povahovej črty, ktoré som vám spomínal, tak mi tak trošku tak vadilo, že sa je deklarovaná, že máme slobodu, hej, vierovyznaní, a pritom v skutočnosti nás sledovali, hej, keď sme mali nejaký zbor, nácviky, dokonca nás raz vyhodili z internátu, lebo sa im nepáčilo, že tam máme Bibliu, čítame Biblie, hej, a sa tam stretávali sme sa ako vysokoškoláci na takom čítaní Svätého písma a rozjímaní, hej, tak na druhý rok nám už nedali internát, že sme vlastne sa previnili voči takému nejakému zákonu, oni to tak napísali na nástenke, hej, Mareňu, tuším, dozoru štátu nad cirkvami, hej, a že z tohto dôvodu nám není umožnené mať internát, hej. Že tak, no my sme to tak prijímali, lebo v podstate si tak až spätne uvedomujem, že sme mohli trpieť pre Krista, hej, že to je také v podstate vyznačenie, že sa teší z toho, len v tom svojom srdci som to tak vnímal ako krivdu. Viete, ako krivdu, ako niečo. Nebolo to, viete, vždy sa tak vedeli postarať už vtedy, aj tí Košiciach to bolo, sme chodili tam na také stretnutia, hej, že vysokoškoláci, že jedni sádili do jedného autobusa, druhý do druhého, aby sme sa spolu nešli a potom sme išli do tej rodiny, hej, na také stretnutia, no tak to bolo také dobrodružstvo, ale aj hlavne taká potreba, hej, že v tej duchovnej oblasti rásť, no a takže vnímam to ako veľké dobro, že prišla tá zmena režimu. Ja chápem, ako to bolo veľké skúška pre celú cirkev, celý ten režim, ktorý sme prežívali do toho 89. Ja som mal okolo 19-20 rokov, takže možno, no, neprežil som až toľko zlá, koľko prežili moji rodičia. A oni sami tiež spomínali, že aké to bolo pre nich neľahké, kvôli režimu nemohli napríklad do družstva vstupovanie, hej, tak to boli také témy, ktoré boli také boľavé veľmi, no. Na tú dobu žiaľ aj veľmi prirodzené. V ktorom roku ste boli vysvetení ako kňaz? V roku 1997. A pamätáte si? Určite si pamätáte svoju prvú farnosť? No, áno, tak sa hovorí, že na prvú kaplánku sa nezabúdá. Tak som bol ako v Humennom. Čiže stále východ Slovenska? V podstate áno. Už tým, že vlastne som bol svetený pre košickú diecezu, hej, pre potreby košickej diecezy, takže tá košická dieceza je tu na okolí, teda cez Humene, Prešov, tie veľké mestá, Vránov, no, tak, Michalovce. A pamätáte si svoju úplne prvú kázeň? Alebo aspoň útržky z nej? O čom bola? Viem, že som ju mal napísanú na papieri a že to bolo ešte ako, lebo kňazskú vysviacku predchádza diakonská vysviacka a diakoni už môžu kázať. Hej. Už sú pozývaní k tomu, aby mohli vykladať Sväté písmo. Takže tá prvá bola, myslím, že celkom to dobre šlo, ale my sme mali aj taký nácvik seminári, hej. To znamená na sucho, by sme tak mohli povedať, že nám dali nejakú úryvok Svätého písma a nás tam postavili na katedru a som už rozprával v podstate, takže to bola moja prvá kázeň, taká cvičná pred spolužiakmi, hej. Viem, že pamätám si, že tam profesor od nás chcel, že by sme nepoužívali papier, ale ja som použil papier pre istotu, hej, som mal takú barličku, no, že ten papier ma tak akože by som, lebo jeden z tých dôvodov, viete, prečo som tak odmietal ísť do tej služby kňazstva, bolo to, že som sa bál vystúpiť pred ľudí. Hej, mali ste trému? Mal by som trému, áno. Že ako budem ja vystupovať pred ľuďmi, hej, že jak budem, lebo som počúval kňazov predtým, ako rozprávajú a mne to by prišli, že takto ja nikdy nedokážem rozprávať, jak títo kňazi rozprávajú. Hej, pre mňa vlastne bolo aj také vystupovanie na hodinách, keď sme mali odpovedať, hej, takže pre mňa to bolo také trošku stresujúce. Takéto momenty, hej, vystupovať na verejnosti. Hej. Ale potom sa to zmenilo aj vďaka Božiemu slovu, hej, že tam zaznelo, že to mojom srdci, neboj sa, ja sa o teba postaram, ja ti dám tú výrečnosť, ja ťa očistím tvoje pery, aby si mohol hlásať to Božie slovo. Hej. Takže toto bolo také silné slovo. No, ďakujem Bohu. Vy ste začínali v Humennom
teraz momentálne pôsobíte už v spomínaných Žbinciach. Keď sa zamyslíte nad tým, je rozdiel byť kňazom v meste a byť na dedine? Má to nejaké svoje špecifika? Určite je. Čo sa týka, by som povedal, tej pastoračnej práce, je oveľa, môže byť, keď je to mesto také väčšie, oveľa viac je tej pastoračnej práce. To znamená, či vyslovanie sviatosti, zmierenia, spovedanie, pohreby, krsty, sobáše, návšteva chorých, vyučovanie náboženstva je oveľa väčšom množstve v mestách. A tým, že je to vlastne mesto, a keď je to ešte väčšie mesto, tak je tam vlastne to spojené aj s tou takouto šušťkou a anonymitou, že tých ľudí tak neveľmi až poznám. A v dedinke je to proste oveľa menej, v menšom rozmere, ale s tým, že sa dá naviazať viac kontakt s farníkmi, tak lepšie vniknúť do tej problematiky niektorých vecí a rodín, viac do rodín, tak sa rozprávať spolu, tak spoločne sa navštevovať, že tak viac je na to čas. Viac je na to čas. Pán farár, keď spovedáte, existuje niečo ako spovedné tajomstvo, čo samozrejme rešpektujeme, ale mňa by zaujímalo, keď spovedáte ľudí. Cítite v tých spovediach niečo, z čoho vám je ako kňazovi smutno? Treba majú problém ľudia s neodpustením, alebo ja osobne sa častokrát stretávam s tým, že hovoria ľudia, ja som nikoho nezabil, tak ja vlastne nemám hriech. Čo si tak uvedomujete, keď spovedáte tých ľudí? S čím zápasia? Tak tým, že aj ja sám chodím na spoveď, a v podstate to vnímam ako veľké požehnanie pre mňa, dobro, že môžem sa vyznať z toho, čo som urobil nedobré, zlé a príjmam teda to Božie milosrdenstvo, tú Božiu lásku. Tak vlastne to tak chápem a snažím sa vedieť, že by som povedal odosobniť pri tej spovedi, že jednoducho oni to vyznávajú v prvom rade Bohu. A ja som tam len ten prostredník toho milosrdenstva. Tak áno, som ovplyvniteľný aj tým, čo ľudia rozprávajú, čo si nechcem, som človek a ovplyvňuje ma to i v tom pozitívnom niekedy, v zmysle, a niekedy v tom negatívnom. Áno, závisí od toho, že kto čo povie, že aké sú tam, čo sa rieši. Takže asi v tomto duchu je to vždy, je to veľmi rozličné. Rozumiem. Chodievajú za vami farníci so svojimi problémami aj sem na faru? Nemyslím priamo akože sa spovedať, ale treba sa poradiť, lebo sme také ovplyvniteľní aj seriálmi, ktoré teraz mnohé fungujú a som si všimla, že nejaký trend je vždy do nejakého seriálu kňaza dať a častokrát ukazujú v televízii, že tak chodia za tým kňazom na faru a hovoria mu o svojich problémoch. Stáva sa to aj vám? Máte toto také? Áno, tým, že je to obec, ktorá je taká, by som povedal, že je tu viac ľudí. Áno, je záujem o rozhovor, zavolajú akékoľvek dôvodov si to dohodnúť dopredu, niekedy prídu, lebo proste nemusia, ale som na fare a sa spýtajú, či sa dá rozprávať, tak chodievajú s rozličnými, môžu tu byť, niekedy to sú to tie manželské veci, niekedy to sú veci ohľadom, neviem, osobne potrebuje niečo porozprávať sa, ohľadom viery, nejakých problémov, to sa týka morálky, mravných vecí, tak áno, je to veľmi rozličné. Áno. Prinášajú také chvíle so sebou niekedy aj niečo humorné? Stáva sa, že sa aj zasmejete? Že... Určite aj to, že jednoducho, áno, tak máme aj jednoducho také, ja si nespomeniem teraz na nejakú takú humornú, ale skôr by som povedal, také som mal stretnutia, čo som tak bol tiež za nich trošku aj vďačný, aj som sa pýtal, že chodievali tak aj mládenci v pubertálnom veku a mali taký, im to páčilo, že byť tu a je tu také futbal, kalče, to oni akože si užívali tu, že sú spolu, hej. Áno. Takže prišli, že či si môžu napríklad oprieť na farskej záhrade špekáčky, tak si opriekli špekáčky, hej. Či môžu, ja som myslím, tam zavolal, že poďte aj na bohoslužbu do kostola, hej, tak
hej, takže boli aj v Božom chráme, hej, potom tu sme sa vždy pomodlili, máme také modlitbu breviár, to sú žalmy, tak som, aspoň že boli ochotní, že si to našli v mobiloch, tak sme to, a aj to ako potom sami hovorí, že sa to modlievajú aj sami potom niekedy v škole, lebo im to tak pomáha, ich to tak posilní, povzbudí, hej, že objavovali vlastne cez to Božie slovo, že akú má silu, aké je veľmi účinné, hej, tak som sa z nich tešil, boli také veľmi taký oživením, hej, že stále čo si vymýšľali, niečo hej, proste by som povedal, tak ako mladý človek, hej, taký plný života, elánu, nadšenia, tak oni, cez nich to bolo také veselé a humorné mnohokrát. Áno, chodili na ryby, raz prišli, pán farár, môžeme si tu upiecť rybu, nech sa páči, hej, príďte, hej, tak áno, tak som aj rybu potom, takže to bolo také pekné, hej. Áno, to patrí k tomu, ja si myslím, že tie deti sú tiež radi, keď vidia aj kňaza, ktorý je prístupný, že to nie je o tom, že vás vidia iba za kazateľnicou, ako im niečo vysvetľujete. A vlastne vy ste mi pred začiatkom spomínali, že vyučujete náboženstvo. Aké deti, v akom veku tam teda máte deti? Že to učím na základnej škole v Binciach, to je od 1 do 9 táto škola je, ale ja učím od prvákov až po šiestakov. Od 1. do 6. ročník a potom je tu pán katecheta, ktorý učí 7, 8 a prípadne až 9, no, keď je záujem o náboženstvo. Takže je to pre mňa oživením. Som rád, že som s tými deťmi. Aj keď je to niekedy také zaujímavé, že sa nejako na to pripraviť dobre, hej, tak je to niekedy, ako poviem, ale tam tiež zažije veľa aj radosti, aj takej srandy, no, aj takých humorných situácií, áno, veľa. Keď sa pozriete na dnešnú generáciu týchto tínedžerov, keď ich môžem tak nazvať, čo si myslíte, v čom to majú ťažšie oproti vašej generácii, v ktorej ste vy vyrastali? S akými nástrahami vlastne bojuje dnešná generácia tínedžerov? Tak no, tým, že majú ten život pred sebou a keď oni sú sami si strojcami svojho šťastia, keď si nájdú dobré partie, hej, tak tu majú úžasné možnosti teraz, hej, toho, by som povedal, sebarealizácie. Možno, že to nešťastie, alebo šťastie, alebo neviem, ako nazvem, ale tým, že by som veľké, obrovské množstvo, asi tak ja myslím, tých ponúk všelijakých lákadiel, všeličo, hej, tak je to pre nich možno také ťažšie, náročnejšie, ale nemyslím si, lebo keď mám napríklad so šiestakmi nejaké takú, teraz nie som mal so šiestakmi hodiny, tak oni sú v srdci veľmi krásni, hej, nádherní, veľmi sú také, viete, že tu žiaci po tých pravdivých, by som povedal, hodnotách, hej, keď sa bavíme na nejakú tému o láske a o dobre, a či je správne odsúdiť to zlé, alebo teda sa vyhýbať, by som tak správne povedal, neodsúdiť, ale vyhýbať sa zlu, hej, takže áno, hej, že sú za to, že by mali dobrých kamarátov, priateľov, jedno dievča sa ma pýtala, čo mám urobiť, aby som si našla teraz dobrého kamaráta pre seba, pre partnera do svojho manželstva, hej, to je zaujímavá otázka, že? Áno, hej, tak som hovoril, no vieš, tak je to ľahké, máš teraz obrovská ponuka všeličo, tak si ho všímaj, ako sa správa, čo robí a hej, nielen tak jednoducho nech omota, keď chce od teba, čo ja viem, nejaké skôr také telesné prejavy, si daj pozor na to, hej, aby proste človek nenaletel hneď a proste, no, keď je slušný k ostatným druhým, že takto, ale to tak príjmala, že stále vlastne to, myslím, že je vždy tá mládež je taká, jaká, akože, že to sa nemení, no. Myslím, že to, každá generácia má možno takéto svoje, ale myslím si, že každá generácia zapasí tiež s tým svojím. No a možno, že to, že možno, neviem, aspoň tak niekedy mne sa vidí, že tí rodičia môžu mať od nich tak menej času, no. Neviem, či to niekedy mali viac, ale asi pre nás mali, no. A my sme mali aj také dobré partie, no, že sme sa tak v tom vedeli podržať a vzájomne sa potiahnuť. Áno. Teraz znovu odo mňa taká mierne zakerná otázka, ale nemusíte sa aj báť. Poznáte nejakých... Nemusím odpovedať. Nemusíte, ale poznáte nejakých mladých kresťanských influencerov, ktorí, keďže pracujete s týmito tínedžermi, a ja som si všimla, že v poslednej dobe pribúda aj veľa kňazov, ktorí natáčajú rôzne videá o svojej práci, ale konkrétne nejakých kresťanských influencerov, alebo možno oni vám nejakých odporúčali?
Tak ako raz sledujem tých, takisto si to všímajú, že mnohí kňazi to natáčajú a na rozličné témy z času na čas si to sám pozerám. A v podstate tiež viem, že aj akékoľvek z rozličných teda tých by som povedal povolaní, že to nie sú len kňazi, ale si všímam, že aj akýkoľvek laici, alebo taký, by som povedal, neviem, či to je dobré slovo, speakery, alebo jaké... Ale áno, speakery, hej. Že oni proste rozoberajú nejaké pravdy, viery a snažia sa na to ten pohľad tak dať, len stále je to taká s tou otáznikom, do akej miery, aby človek nejak nenaletel na niekoho, kto by ho chcel zmanipulovať. No. Takže musí byť vždy človek opatrný a by som povedal, že ale možno aj v našom veku, že sú tí, ktorí sú možno vyškolení výborne v nejakých tých manipulatívnych veciach, technikách a už vedia aj do úst niekoho dať niečo, čo ani nepovedal. Hej, čo je veľmi nebezpečné. Hej, to je. Ale poznám, vlastne viem o nejakej reholnej sestre tiež Salesianke. Sestra Lamia. Čo sa tomu venuje. A veľmi taká radosná, ja mi sa to páči. Áno, hej, takže to je tiež pre mňa také. A potom pozerám, sem tam tie rozhovory, čo je Godzone. Áno, Godzone, áno. Takže toto by tak ako z tých... Potom aj toto, čo sme sa bavili predtým ešte, že si pozrieme toho Kodeta, alebo prípadne Maroša Kuflu, alebo ešte mám teraz obľúbeného kňaza Dušan Lukáč sa ho to nepoznám, to si pozrieme, ďakujeme za tip. Hej, takže on je taký, má výborne rozoberá Božie slovo, hej, tak veľmi mi to tak dobre padne, hej, tak to tak počuť, tak je to taká výborná, by som povedal, pomôcka v tomto zmysle, ten svet médií, no, veľmi dobrá. Áno. Poďme teraz k dospelým, pretože pred začiatkom nášho rozhovoru som vám hovorila, že sme podcast pre ľudí po 40-ke. Ako reagujete na páry, ktoré prídu za vami, že sa chcú zosobášiť, ale veľmi dlhé roky neboli zosobášení. Okrem toho teda, že predpokladám, že ako kňaza vás to teší, že chcú. Ja si všímam taký zostup tohto trendu, že sa ľudia sobášia aj po dlhých rokoch takého žitia bez papiera. Ako toto vnímate ako kňaz? Tak tá radosť, ako ste spomínali, je tam z mojej strany, že sú, ale opatrný som veľmi a určite vlastne tá skúsenosť z toho, alebo počutia niektorých príbehov životných, tak im snažím aj o tom informovať ich, že jednoducho, keď idete do niečo, čo dosť je to vážna vec, to nie je čo môže človek len tak jak to je dnes hovorí, tak moderne skartované, že keď sa mi to nevyhovuje ten vzťah, tak ho vymenujeme si manžela, manželku a za iných, tak je to potom ako nesprávne. Lebo to je také, v podstate vieme, že o tom sa teraz tak rozpráva, že proste je taká malá stabilita, že v týchto veciach, by som počul taký výraz, že je taká tekutá doba, že sa to také ako, by som povedal, že sa ako keby nevie ustabilizovať niečo, tak to by a tak na to upozorním, že proste je to aj šťastie, aj nešťastie, aj zdravie, aj chorobe a teším sa z nich, len ako jasne, že mám také určité podozrenie, že tým, že sa dlhodobo nechceli zobrať, tak prečo to takto odkladá, sa ich opýtam aj na to, či tam bol nejaký problém, ale akože keď chcú odpovedať, tak budú, keď nie, ale potom akože musia absolvovať nauky, my máme tu taký ten systém, takže v tých naukách už teraz pozývam aj jeden manželský pár, ktorým proste z vlastnej skúsenosti povie, že ako to je, aké to prežívajú, keď majú dobré, keď sú dobré dni a keď sú zlé dni, Takže to počujú nie odo mňa, ktorí nepoznajú, v podstate nemôžem to povedať priamo zo svojho vlastných skúseností, takže tak a mám radosť, keď proste učíte, mám radosť, že a potom akože dovysvetliť, že v čom vlastne je tá hodnota toho vzťahu ich, že je to niečo, čo chápeme ako obraz Boha na zemi, že to je také krásne vyjadrenie, že tak človeka Boh stvoril ako muža a ženu, takže to je také vyjadrenie tohto Božieho zámeru, Božieho úmyslu, takže tak. No.
Čo zvyknete odpovedať ľuďom, ktorí vám možno niekedy povedia, že no viete, pán farár, ale ako vy nie ste ženatí, nemáte rodinu, ako vy viete o manželstve niečo hovoriť, lebo stretla som sa s tým, že toto je taká dosť častá výtka, keď chodia manželské páry na tie manželské stretnutia. Ja zvyknem takým ľuďom ako laik odpovedať, že ale ja tiež žijem v nejakej rodine. Nie som farárka, ale vidím, a v akej rodine žijem, vnímam to, tak si myslím, že každý má právo povedať k tomu niečo. Ako to vnímate teda vy, alebo čo im zvyknete na toto odpovedať? Oni nezvyknú mi takto, ešte som sa s takouto výtkou inak nestretol. Fíha. Ale ja im to poviem dopredu. Tú bitku, hej, že ja im to akože dopredu poviem, že vy by ste mi mohli takto povedať. Aha. A odpovedám im tak, ako ste vy aj povedať, že mám určitú skúsenosť z rodín a potom určitú skúsenosť zo života, hej, životné príbehy. Je to také zaujímavé, viete, že keď prichádzajú za mnou všelijaké, viete, prípady a hneď moment, a možno, že viete, niekedy to aj tak sa prepojí, viete, že príde nejaký pár a hneď, akože už viem, ako na základe predchádzajúcej skúsenosti povedať, viete, nedávno tu bol taký pár, ktorý riešil takúto problém, hej, a oni ho takto, hej, a tak spoločne sme debatili a oni povedali tento svoj pohľad na to, hej, takže im viem z toho takto poviem, hej, že to nie je to síce moja skúsenosť, ale skúsenosť toho páru, tak vy hovoríte, že presne, no, oni to prijímajú. Nestretol som sa s tým, že by povedali však čo, na čo, ale aj, alebo myslím, ale viac sa mi to vidí, že je lepšie, keď to počujú z úst tých, ktorí žijú konkrétne už v tom manželstve, že sa mi to vidí také autentickejšie. Tak si myslím, že to robí, má to svoju vysokú hodnotu. Aj keď som mal tu teraz nedávno, boli také 3 páry na prípravu na manželstvo a bol to ten jeden pár, čo rozprával, tak normálne bolo vidieť, ako oni všetko, čo im rozprával, úplne to hltali a boli takí šťastní a povedali, že vám ďakujeme, že ste sa zdieľali. Oni sa nechceli sami zdieľať, hej, z toho všetko, čo ako manželia si preskákali, hej, čo je vzácne, hej, nehoci kto chce o tom rozprávať. No. Áno. Viete mi, pán farár, povedať aspoň tak zhruba, alebo v nejakých pár bodoch, o čom vlastne sa rozprávate v týchto náukách, lebo nejak sa tohto sa neviem dopatrať. Keď sa niekedy pýtam tých ľudí, ktorí chodili na náuku, že no vieš, to my už ani neviem, lebo tam bolo toľko tých informácií, ale ja som zvedavá, mňa by to zaujímalo. No vlastne je taký materiál, ktorý pripravila konferencia biskupov Slovenska, ako myslím tá pastoračná rada pre manželstva. Oni tam sedeli nejaké tie manželské páry, potom nejakí psychológovia, ja myslím aj odborníci, lekári nejakí. No a oni vytvorili takých 9 náuk, ktoré každé má tú svoju tému. Je tam taký, by som povedal, úvod do manželstva, by sa dal povedať, že poukázanie na povolanie do manželstva, že to nie je len tak, že si to človek sám nejako zrozumel sa, aj keď je na tom, na našej vôli, to je stále, hej. Ale v podstate, že to chápeme ako určite, že to nie je dané, je to dané, že Boh je tým tvorcom aj toho manželstva, hej, že nemyslíme, že sa ľudia nevymysleli, hej. No a potom sa prechádza vlastne takými jednotlivými náukami, ako o spoznávanie rozdiely medzi mužom a ženou, že to treba, a teda je dobre to si tak uvedomovať aj v tom vzťahu, že ako to ovplyvňuje vzťah, ako jednoducho tie reakcie, potom o komunikácii medzi manželmi, že napríklad teraz bola téma, že v podstate sa statisticky zistilo, že čo spôsobuje rozvod alebo rozpad vzťahu, tak 90% toho je to závisí od zlej komunikácie, hej, keď medzi sebou nekomunikuje. To ani neprekvapuje. No, hej, takže, no a toto sú také zaujímavé témy, ktorých to vlastne, a potom sa rozpráva, ako je dobre komunikovať, napríklad to, že napríklad my sa tu teraz rozprávame, ale že v podstate zistili, nejaká štúdia je, že tých najviac tých informácií človek získava nie ani tým obsahom, teda to, čo povie, ale napríklad 50% informácie je cez také mimoverbálne, hej, vnímanie toho človeka. Neverbálne, áno, hej, cez tie gestikulácia, farba hlasu, tón hlasu, hej, že toto, hej, veľmi koľkokrát, hej,
že si to človek možno aj niekedy neuvedomuje. Hej? Že, takže oni tí odborníci tak dali dohromady mnohé tie. Potom je tam téma aj náboženská v manželstve, aké má úlohu viera, hej? Tým, že sú tam rodičné páry, niekedy prídu obidvaja, že sú kresťania, hej? Alebo že a niekedy príde veriaci nepokrstení. Hej? Takže to je ako veľmi ako také pestré. No a potom je vlastne morálna téma a potom je tá téma sviatosti, hej? Takže osobitne toto sa zoberá. A potom vlastne sa aj o výchova detí v rodine, akým spôsobom, aké sú možnosti. Potom ponúkame im a možno aj sa aj začleniť možno nejakého spoločenstva, keby chceli, tu fungujú také rodinné spoločenstva. Hej? Takže kto by chcel, hej, že chodiť, stretávať sa alebo prehlbovať tú svoju manželskú, by som povedal, neviem, či duchovnú, spirituálnu, alebo ten manželský spôsob života, kresťanský, hej, takže takto. No. Takže tam, tak tieto sú tieto okruhy, okolo toho sa to, by som, hej, je, tak, no a vlastne potom skúsenosť. Hej, a vlastne aj oni sa zapájajú, čo majú ako oni skúsenosti. No je také, sa vytvorili, je taká dobrá teda skúsenosť, keď sú je tých viac párov, že sa vie vytvoriť potom aj taká spoločenstvo, že potom sa aj vzájomne vedia, tak obohacujú, hej, že tie skúsenosti. A že si vymieňajú skúsenosti, rozprávajú. Áno. To je veľmi dobré. Keď vás tak počúvam, tak práca kňaza je niečo, čo je veľmi pestré. Je toho veľmi veľa. Na sklonku večera musíte byť asi veľmi unavení. Tak budete byť, áno. Tak mňa by zaujímalo, ako vyzerá váš deň, ako začínate a ako končíte. Tak skúste to nám tak ako opísať. Je to ten všedný deň alebo ten nedeľný, hej? Skúste nám povedať aj, času máme dosť. Aj tak ako všedný je v podstate tým, že ráno, no tak okolo tej 6. budíček, hej, tak s tým, že sú tam ako kňazi, máme tie modlitby svoje, tak sa snažím ako aj rozjímanie ponoriť do tej modlitby ranných chvál a potom aj posledného čítania, rozjímania nad Svätým písmom, potom by som, keď sa dá, mám možnosť, idem aj do Božieho chrámu, navštívim na takú poklonu, adoráciu. A potom vlastne začíname bežný deň tak podľa toho, že keď sú nejaké stránky, ktoré potrebujeme vybaviť, alebo sami prídu, že treba riešiť, hej, nahlásia niečo, hej, keď treba, neviem, krst, alebo príde o pohreb, alebo slobáš. A keď je škola, tak vlastne sa pripravujem do školy, idem do školy, učím deti a väčšinou tie sväté omše potom po škole, keď sa vrátim, tak znovu, keď je nejaká stránka, alebo tak, alebo niekedy, keď som unavenejší, tak si už aj trošku oddychnem po tej škole, ale ako, no, pospíme na takých 5-10 minút, alebo 15, jak vyjde a potom sa pripravím na večernú bohoslužbu. Niekedy je to spojené aj s tou spovedaním pred tou bohoslužbou alebo modlitbami. Máme poklony sviatostné pred bohostánkom. Takže toto niekedy a potom niekedy sú stretávania s rúžencovým bratstvom alebo tu je kurátori, ktorí máme riešime nejaké tie veci ohľadom úpravy kostola alebo vnútra alebo vonku. Hej. Takže niekedy aj, to nie sú také časté, ale zvykneme mať aj cez týždeň tieto stretnutia. No a večer ešte má večerné chvály, to je sa modlievam. No a večierka asi okolo tej 22. 23. No. Ako relaxuje Martin Goč, keď máte čas? Tak veľmi rád mám prírodu, veľmi rád chodím do prírody, mám rád také, by som povedal, tú hudbu prírody, by som tak nazval, hej, takéto ticho, vietor, alebo niekedy pri vodičke chodím rád ku Šírave, pozerať sa aj na vlastne na to krásu toho prostredia, počúvanie, keď teraz vás jari bol vtáčikov a tak. Takže rád prechádzam sa ako turista
mystika, no. Aj taká, nepoviem, že vrcholová, ale taká miernejšia, hej, že rád prejsť, prechádzať a potom chodievam aj si zaplávať, hej, chodievam akože si tak, pokiaľ sa dá, mi toto som zistil, že tiež aj v lete vlastne nie je problém, to je blízko Širava, ale pokiaľ nie je tak do nejakej bazéna, že si tak oddychnúť trošku, zrelaxovať. Prítomne niekedy s kamarátmi vyjdeme niekde tiež do prírody. Takže toto je taký náš relax v tom. A čo robia kňazi, ktorí jednak potrebujú načerpať duchovnú silu, pretože sami jej veľa dávate a musíte mať, ale zároveň čo robíte, ak prežívate krízu? No, ako mal som jedno také obdobie, bolo veľmi silné, keď zvlášť jeden môj kamarát, blízky spolužiak, tak sa rozhodol, že už nepôjde tou cestou kňazstva. Hej, tak bolo to pre mňa také zvláštne obdobie, to je zaujímavé, že prečo to takto príde človeku. Hej, tak v podstate vyhľadávam tiež kamarátov, ktorí sa rozprávam na túto tému, že prežívam určite také nejaké zápasy, boje tej oblasti viery, alebo aj možno, by som povedal, odídenia z tej služby kňazskej a to nebolo akože každý rok, hej, to bolo jedno také obdobie, hovorím, čo za môjho života, celý môj život, hej. A v podstate potom máme také spoločenstva modlitbové, viete, to možno aj si ste všimli, že aj na internete sú, čo ponúkajú takú, dá sa tam dať svoj problém, oni sa modlia. A poznáme tých ľudí, čo som tak hneď ich komunikoval, modlite sa za mňa, prosím, dajte ma do svojich modlitieb, lebo prežívam nejaké také zápasy, boje duchovné. Takže vtedy to cítim takú veľkú oporu. A prípadne ešte je možnosť ísť na duchovné cvičenia. My tu máme tie kláštory. Áno, toto ma tiež zaujíma. Hej, redemptoristi sú tu, alebo hej, tak si to vyhľadnem, keď je pre kňazov taká, a možno, že nejaký možno individuálny rozhovor, alebo prípadne ísť tam do ticha na taký týždeň a sa byť sám so sebou a rozprávať sa s kňazom o tých svojich ťažkostiach a problémoch. Takže je to možné sa takto nejako, by som povedal, vnútorne informovať, alebo by som povedal, formovať a riešiť tie svoje ťažkosti, krízy. Hej. A chvála Bohu, pominulo to. Prečo to príde? Neviem vám povedať. Vám hovorím, ten dôvod bol napríklad takýto, čo som trošku tak bol, priznávam, že trošku ma to tak zasiahlo, keď ten dobrý kamarát, čo sme aj spolu boli, študovali v seminári, tak že sa takto rozhodol nejak. Stáva sa, život niekedy prináša veľmi zvláštne situácie. Ja si myslím, že niekedy je to aj o tom, že človek je pod veľkým tlakom, vy kňazi obzvlášť, pretože musíte veľmi veľa zo seba dávať a nie je to bezodná studnica, ale mne sa veľmi páči aj to, čo ste hovorili, že viete poprosiť o modlitbu a v tom je tá sila spoločenstva, ktorú poznáme aj my. Mimochodom, hovorím pretože tuto za kamerou je Peťo Vaľo. Peťo je z môjho spoločenstva, kde pôsobím a my sami vidíme, že tá sila spoločenstva je niečo, čo nás veľmi drží. Že poprosiť niekoho o modlitbu, pretože ja momentálne nevládzem, nie je slabosť, ale v tom vidím silu. Pretože dnes je doba ťažkého individualizmu, kedy nejak tak všetci sme zatvorení sami v sebe, sami vo svojich miestnostiach pred svojím mobilom, počítačom. A sme veľmi tlačení do toho, že musíme byť perfektní, musíme všetko zvládať a počúvame také hlúpe výroky, ako že jediná ruka, ktorá ti pomôže, je tá na konci tvojho ramena, čo nesúhlasím. Môžem potvrdiť, že sila spoločenstva je niečo úplne iné. Tak a ja to potvrdzujem, že veľmi mi vtedy to pomohlo, aj proste boli ochotní tí ľudia mnohokrát aj sa pýtali na to, dokonca aj boli ochotní napríklad aj pôst si dať na ten úmysel, takže to má obrovskú silu, áno. A vlastne to vychádza aj z našej viery, že Ježiš nevytvoril individualistickú nejakú cirkev, ale v podstate spoločenstvo apoštolov, ktorí to potom hlásali ďalej a aj takto to aj je doteraz. No. Tí boli tí jeho najbližší vlastne, že on trávil čas s ľuďmi a potom úplne s úzkou skupinou ľudí, kde ešte mal svojich bližších, ktorí mu boli jeho srdcu veľmi blízky. Neviem teraz, ktorý apoštol to bol, taký veľmi blízky pánu Ježišovi.
Ján. No, ešte ma napadá taká otázka, že teda odpoveď na otázku, v čom podľa vás my, veriaci, robíme chyby pri komunikácii s ľuďmi, ktorí hľadajú Boha, alebo ho nepoznajú trebárs vôbec? Ťažká otázka? No, je to niečo, čím sa ja nad tým zamýšľam a sa pýtam, že ako inak komunikovať. A v podstate teraz aj v cirkvi je taký proces, sa to nazýva synoda o synodalite, tak to nejako to nazvali, že jednoducho v podstate vrátiť sa tým počiatkom cirkvi, kde v podstate to bolo normálne, že sa rozprávať o Bohu a o viere a jednoducho byť taký normálny, no, by som tak povedal jednoducho. No a možno, že niekedy je tam ten problém, čo ja tak bývam v našej cirkvi, že také skupinkovanie sa, hej, že my sme proste z toho spoločenstva, my sme z toho a jednoducho tam také akoby elitárstvo troštičku, hej, že sme inakší ako, hej, že taká pýcha, no. Každý sa hrá na svojom písočku? Asi tak v tomto zmysle, že máme to také uzavretie trošku, že to, aby tí druhí nás mohli pochopiť, tak je to proste jednoducho, aby nás teda zle nepochopili, tak radšej sa, čo ako možno, že má to svoju logiku, keď napríklad nejaké to spoločenstvo má tam, nechce, aby nejaké tie také jednoduché, by som povedal, také veci, ktoré možno v nich je také, že sa poznajú navzájom, aby to ten druhý zle nepochopil. No. Hej, ale je to nebezpečenstvo stále. Aj svätý otec František, ktorý zomrel, to on na to často upozorňoval, že pozor, hej, na farizeizmus, hej, na takú pretvárku, alebo by som to nazval prozelitizmus, hej, že nejaké také, hej, alebo fundamentalizmus, hej, že také niečo, čo s Ježišom nesúviselo, lebo Ježiš chodil medzi práve hriešnikov a práve ľudí. A on sa snažil, ten svätý otec František, práve byť taký úplne ku každému človeku, hej, taký blízky a ukázal, že on je, že nie je ten, ktorý je nejaký superman, ale práve, že je hriešnik. No. Že toto nám trošku chýba, no, že aby mať aj my tú takú pozíciu hriešnika, hej, že to, aby si človek nedal priestor tej pýche, hej, a čo sme všetko bez toho. Asi všetci máme tu tak, alebo každý, niekto nie je toho ušetrený, že by neprechádzal takými skúškami v tejto oblasti. Že je to také preto niekedy neľahké, alebo preto je dobrá tá spätná väzba, čo hovoríte, že máte spoločenstvo a ten druhý vám povie, že to preháňam, alebo to nie je v poriadku, tam to už je, áno, že toto je proste, takže je to dobré počuť a proste. Takže taká je správne, že keď je taká sebakritická, a vlastne taká autenticita, že žiť toto, čo nám zanechali apoštoli, teda čo máme v evanjeliách, že sa k tomu vrátiť, a žiť to skutočne, že to je živé, že to není mŕtve Božie slovo, že to je živé slovo, účinné a že stále je aktuálne, že to nedá sa proste, takže to chce. Božím slovom by sme aj skončili. Ja vždy na konci tohto podcastu dávam možnosť hosťom povedať, že akú knihu by odporúčali ľuďom, ale vo vašom prípade by som to obohatila skôr o to, že ktorý biblický verš máte rád a prečo? Tak tých biblických veršov je veľa viac a ako závisí veľa aj o momentálneho môjho prežívania toho vnútri. No a napríklad na tých primičných obrázkoch som mal také slovko, ktoré ma oslavilo zo žalmu. Nie nás, Pane, nás, ale svoje meno osláv. Hej, to bolo také niečo, čo ma tak vtedy motivovalo, až som si to dal na ten aj primičný obrázok, čo je stále pre mňa takého, hej. A potom je, Páne, moje svetlo a moja spása, ako sa mám báť. To sú také silné slova, hej, ktoré ma tak vedia tiež tak posilniť, pozbudiť, hej. A je to celé bohatstvo Božieho slova je veľmi veľké. Veľmi rád mám žalmy. Aj ja. Takže ako amen, sa nimi viem tak veľmi nadchnúť a potešiť, koľkokrát mi pomáhajú. A to je dobré, že my to máme ako v rámci toho kňazského, že sa to modlievame, ako tie hodinky, také, to nazývame tak, alebo breviár, teda, že sa to modlievame. A
A ešte veľmi rád používam Jánovú definíciu Boha, že Boh je láska. Kto ostáva v láske, ostáva v Bohu. Hej, takže keď chodíme aj na náboženstvo, tak to tak prežívam, jak to s tými deťmi, to úplne prežívame to takú jednotu v tejto oblasti. Hej, že to tak sú toho tiež veľmi takýchto vťahuje do toho tajomstva Božej dobroty a lásky. No. Ďakujem veľmi pekne za váš čas, za vašu úprimnosť. Rozprával sa mi s vami veľmi dobre. Myslím, že sme dali nejakú hodinu. Škoda, že nemôžeme dlhšie, teda môžeme, ale ten čas je niečo, čo tiež my ľudia sme takí obmedzení, že odtiaľ potiaľ dokážeme vnímať. Ja verím, milí naši sledovatelia, poslucháči, pozeratelia, že dnešný rozhovor bol pre vás obohacujúci, že odchádzate predsa len aspoň čo i len s jednou myšlienkou bohatší. Tak pekný večer ešte a počujeme sa o mesiac. Tak podobne pekný večer. Ja tiež ďakujem, že som mohol sa rozprávať, zdieľať sa so svojím vnútrom, so svojím životom a tiež vám prajem, nech sa vám v tomto diele darí ďalej. Pán Boh vám pomáhaj. Ďakujem pekne.